Čusák lidi, teda ľudia. No, chcela som vám povedať iba jednu novinku, že cez sobotu pôjde k nám spať. Teda cez zajtra príde Betka k nám a budeme mať spoločné video. Konečne môžete sa tešiť. Ako vy už sa tešíte. No a možno, že kto poznáte Flexu Hexu, no tak možno, že budeme aj s ním video. No tak. No a mám tu taký bordel z piesku takého. A to je moc hrozný piesok. Takže nevidíte sa, ale je to vážne hrozný piesok. A je to ako taký rúžový piesok, má z toho taký bordel. Vážne, nekupujte si to, je to hrozné. No, ako tak mám poschovávané hračky, akorát tak iba toto mi zostalo jedno navyše. No tak som povedal, že prečo nezahrať s ňou video, no tak víte prečo, lebo zase príde, keď bude doma sestra, ale on mi toto žuje hračky, to tak nechcem, aby ožula ďalšie, no tak budem to mať takto a tak. No a už sa tešte, lebo cestovný víkend to bude super. A nebojte, hneď keď príde k nám. No tak, to znamená, že budeme mať spolu video Líto z Pečopácky, takže tešte sa. No, takže to je všechno, ale to bolo iba také informácie. Takže tak a chcela som vám povedať ešte aj, že naposledy som tam videla 2-3 lajky. A to nechci. Takže moc vás prosím, aby ste dávali tie lajky aj odbery. Tak to tam mám najviac a môžete dávať aj ostatným, samozrejme. No tak toto je všetko z tohoto videa a pozdravujem všetkých tí, ktorí ma poznajú zo školy, no tak zatiaľ ahoj, teda čus.